Fašiangová sezóna vrcholí a tak ako sme sľúbili minulý týždeň, tento víkend sme sa pozreli na ďalšie dva plesy. Hneď v piatok to bol obecný ples obce Hodruša Hámre. Je tu 84 placiacich ľudí plus pár ľudí, ktorí je vlastne personál plus skupina. 84 ľudí je. To je vlastne kapacita tejto sály, ktorá je limitovaná. Obecné plesy sa v obci tradujú zhruba od roku 1989. Štruktúra plesu a jeho priebeh zostáva viac menej nezmenená. Menia sa len ľudia. V podstate je to fajn, keď sa človek aspoň raz za rok tak krásne oblečie, spoločensky sa zabaví a užije si to s manželom. Tak toto je môj druhý ples, na ktorom som. Prišli sme sem, vlastne rodinná akcia, je to super a dúfam, že sa dobre zabavíme. No je to fajn, je to príjemne, je dobrá hudba, s ktorou máme dobré skúsenosti. Práve preto sme sem prišli. Tou skupinou, ktorá prítomným hrala až do rána bieleho, bola skupina Jevel z Banskej Bystrice. Samozrejme, žiadny ples by sa nezaobišiel bez úvodného programu v podobe vystúpenia tanečníkov spoločenského tanca. Zatiaľ na všetkých plesoch, ktoré sme v okolí navštívili, dominovala jedna tanečná skupina. Domáca tanečná škola Anna Dance. 6 plesov, ktoré sme otvárali tanečnou choreografiou s deťmi. Ja sa chcem týmto aj poďakovať základnej umeleckej škole, ktorá združuje a zastrešuje tanečníkov a ktorá im vychádza v ústrety, že teda môžeme tancovať a môžeme vystupovať. A samozrejme aj sobotný ples v jedálni strednej odbornej školy v Žarnovici otvárala práve táto tanečná skupina. To, že sme na plochodrážnom plese, je jasné už aj z nastávajúcich záberov. Tak tento rok organizujeme vlastne už 6. ročník plochodrážneho plesu. Je to pre samozrejme členov Speedway klubu Žarnovica, ale aj pre sympatizantov, pre našich sponzorov a pre ľudí, ktorí sa tak mocú okolo plochej dráhy. Máme dnes teda okolo 70 hostí, ktorí sa dúfam budú dobre zabávať a myslím, že už ten úvodný tanec ukázal, že ľudia sú tancu chtiví a bude dobrá zábava určite. A zábava bola ozaj vynikajúca. Okrem toho boli pripravili tento rok organizátori aj špeciálny program. Ľudia ma stále oslovujú, či bude harmonika na plese, pretože sme to pred 2 rokmi vyskúšali. Ja som bol ten akvizítor, ktorý som na tej harmonike hral a ľudia si to zapamätali a proste keď ide ten ples, tak vždy a bude aj tá harmonika, tak dnes som im to zabezpečil tak, aby boli všetci spokojní. Tým harmonikárom bol Michal Závalec, ktorý prišiel po 22. prítomným spríjemniť chvíle. No a keďže sme na plochodrážnom plese a kombinézy vystriedali saká, odchytili sme pár pretekárov a otvorene sme sa pýtali, či by radšej sedeli v tejto chvíli na motorke alebo s partnerkou na parkete. Tak myslím si, že asi ťažšie tancovať s partnerkou, pretože som netancoval asi 2 roky a na motorke som už zvyknutý, takže na motorke je to ľahšie. Ak sa to vezme, akože ľahšie sa tancujem a jazdím, ale viete, je to jazdenie na motorke lepšie, myslím. Tak jasne, samozrejme, u mňa je to jednoznačne jazdenie a tancovanie v rámci nejakej zábavy alebo i kondičného tréningu je perfektná vec, takže myslím si, že to jazdenie by bolo prvoradé, ale zatancovať si určite rád zatancujem. Samozrejme, ešte je mnoho vecí, ktoré sa udiali na oboch plesoch a ktoré sa do reportáže nezmestili. No už budúci týždeň sa v rubrike Nekomentované postupne vrátime na všetky plesy a určite vám ukážeme viac.